Aven Roma Kemande. Kemande, Kemande. Basha vame tumenge. Tumenge, Tumenge. Shukar gili Romani. Romani, Romani. Roma penen amari. Amari, amari, amari. Každý Róm si spieva, spieva rád. Spev je pre neho viac než vlastný brat. Róm spieva a spievať bude, kým tento svet svetom bude. Viac než ohňa, viac než chleba, rómskych piesní Rómom treba. Cigáni, Gipcianos, Giftoi, Egyptians, Gypsies, Gitanos, Gyptenas, Faraoni, Jat, Bohemie, Gineus, Antigani, Cinkali, Cigoiner, Cicani. Sami seba nazývajú Romami. Slovo Rom znamená nielen cigán, ale aj muž, manžel a v širšom zmysle človek. Amen sťam Roma, amen sťam Manúša, kamasta dživen ako Manúša. Sme Romovia, sme ľudia. Všetci chceme žiť ako ľudia. Každý národ, každá národnosť má právo nazývať sa tak, ako si to želá. Preto aj my budeme nazývať cigánov Romami. Manúša Roma. Romami, ľuďmi. Pomenovanie Rom si cigáni priniesli zo svojej pravlasti z indického Pandžábu. Pochádza z hinduského slova dom. Týmto slovom označovali v Indii kastu potulných a kočovných muzikantov. Predkovia dnešných Romov sa v Indii živili hrou na starobilom strunovom nástroji lutne. Boli tiež vynikajúcimi spevákmi a tanečníkmi. Neskôr lutnu zamenili za iný strunový nástroj, husle. Husle prirástli k ramenu Romov tak, ako by boli predĺžením ich tela. A najplnším vyjadrením radostí a žiaľov ich duše. Husle ich sprevádzali životom od kolísky po hrob. Boh je dobrý kamarát, cigánov má veľmi rád. Kto na starosť už len šušle, tomu povie, tu sú husle a žobrácka palica, môžeš svetom túlať sa. Otca som si nepoznal, priateľ kašle na môj žiaľ, matka dávno zomrela mi, milá je už za horami, len vy, husle moje zlaté, po svete ma sprevádzate. Okrem hudby zaoberali sa Romovia aj remeselníctvom. Predovšetkým čiernym remeslom, kováčstvom. Popri tom aj korytárstvom, košikárstvom, priekupníctvom. Vo svojej indickej vlasti kupčili s kravami. Neskôr v arabskom svete a v Európe s koňmi. Bieda ich naučila všeličomu. Avšak najviac zo všetkého učarovala Romom tajomná mágia železa a ohňa. India, ako vieme, je kolískou železa a železiarstva. Romovia, deti indickej zeme, jej starobilej kultúry a tradície, priniesli si lásku a obdiv k čiernemu kujnému železu a živému ohňu aj k nám. Stali sa z nich zruční kováči, podkováči, výrobcovia kotlov, panvíc, železných truhlíc, obručí, podkov, klincov a všeličoho od železa. Jak taj trast, trast taj jak. Oheň a železo, železo a oheň. Nikdy sa nerozlúčim s ohňom. Budem ho nosiť pod bielou košeľou. Rozkvitnú mi ním vlasy. Zohriem si ním studenú cestu, ktorá ako čierne dievča beží mi oproti. Bude mi šepkať rozprávku o ohni, o svojom zhorenom ručníčku, ktorý zohrieva jej lásku,
k starému otcovi. K starému otcovi Kováčovi. Práve od železa sa odvodzuje druhý najrozšírenejší názov Romov, cigáni. Cigán z gréckého a cingánes znamená kováč. Oba názvy, Rom i cigán, sú teda odvodené od pôvodného povolania potulných indických kmeňov, hudobníkov a kováčov. Jestuje ešte aj tretí názov cigánov. Egypťania, Egyptians, Gypsies. Rozšírený je v západnej Európe a v celom anglosaskom svete. Odvodený je z mylného predpokladu, že pravlasťou Romov bol tzv. Predný Egypt. Legendu o svojom egyptskom pôvode šírili aj Romovia. Dnes je už vedecky dokázané, že Romovia prišli k nám z Indie a sú indického pôvodu. V Indii patrili k najnižšej a najbiednejšej kaste páriov, nečistých. V tejto preľudnenej a kastovnícky podelenej krajine Romom nepatrilo nič. Nevlastnili zem, nemali nejaký majetok, nechovali dobytok. Nemali ani vlastné chatrče. Spolu s inými indickými kmeňmi kočovali z miesta na miesto, putovali za prácou a živobytím z kraja do kraja. Žili z rúk do úst. Žili? Živorili na hranici hladovej smrti. Tebe, mamo, a tá je nová. Soube tuke, a tá je búka. Joj, búka tuke, o čoripe. Jandro ilo, oká. Buka tuke o choripe, yandro ilo komaripe. Prenasledovali ich hlad, strach, oholé prežitie, choroby. Už vtedy a tam doma okúsili, čo je utrpenie, ponižovanie ľudskej dôstojnosti, prekliatie osudu. Ako by nad nimi zavisla nejaká osudová kliatba. Hladomor, epidémie, nájazdy cudzích uchvatiteľov. To spôsobilo, že niektoré indické kmene sa rozhodli opustiť vlast. Vybrali sa hľadať si pokojnejší, ľudskejší, znesiteľnejší domov. A od tých čias nesie sa stáročiami cigánsky plač. Romano Roviben. Cigánsky plač. Chceš počuť cigánsky plač? Povieš, baša u more, hraj človeče. Ale či pochopíš? Ale či pochopíš, kto rozumie tým veľkým hnedým očiam, ktoré sú väčšie ako priestor vyhradený pre zrak? Plávu v toľkej hĺbine slz, že plačú aj sa smejú zároveň. Kto rozumie tomu srdcu, ktorému už dávno niekto dobrotivý vrazil nôž do života? Bol to veľký dar. Výsada precítiť bolesť. Rómske deti sa rodia s tým nožom v srdci. Preto majú večne v očiach slzy. A to horúce, to šťastné, to temné, čo čítaš z ich očí, to je ich plač, ktorého sa nikdy nezbavia. Medzi 8. a 11. storočím opustilo prednú Indiu, najmä Pandžáb, viacero vln kočovných kmeňov Romov.
Do Európy sa dostali v menších skupinách dvomi smermi. Jedni putovali cez Perziu, Malú Áziu, Arménsko, Grécko na Balkán. A odtiaľ sa dostali aj k nám. Druhý prúd Rómov tiahol zasa cez arabský poloostrov, Severnú Afriku, Egypt do Španielska. Rómovia putovali peši, na koňoch, na vozoch, so šiatrami a s celým svojím skromným imaním. Putovali nevedno kam. Putovali do svojej vysnívanej slnečnej krajiny, kde ľudia nepoznajú biedu, nemajú strach, nevedia, čo je prenasledovanie a ponižovanie. Putovali roky a roky a verili. Moja duša vetrom hnaná, chladným dažďom bičovaná, plná ľadu, plná ohňa, nenásytná, nepokojná. Nebo s peklom sa v nej spoja. Kam sa ženieš, duša moja? Jojže Bože, hore v nebi, nože ma už toľko nebi. Odkedy ma biješ, Bože, nič dobrého si mi nedal a nikto mi nepomôže. Nebo s peklom sa v nej spoja. Kam sa ženieš, duša moja? Kde teda má cigán vlasť? Kde má svoj domov? Našiel svoju slnečnú krajinu? Krajinu, ktorá by patrila Romom? Áno. Či je na tejto planéte kúsok, kúsoček zeme, ktorá by bola ich? Len ich? Nie. Romovia nemajú vlastné územie, ani svoju krajinu, ani vlastný štát. Kde teda je ich vlasť? Ich vlasť je tu. Len tu a nikde inde. Tu, kde ich predkovia žijú a umierajú už 3/4 tisícročia. Na tejto zemi, pod týmto nebom. Je to aj ich zem. Je to aj ich nebo. Romovia nemajú kam ísť. Nemajú sa kam podieť. Tu sú doma. Ja sám ako Róm často premýšľam o Rómoch. O ich histórii, o ich pohnutom osude, ale aj o súčasnom položení. Hovorí básnik Desider Banga, šéfredaktor časopisu Roma. Rómovia nevytvorili svoj vlastný štát. Nikdy nikomu nevládli, ale nikdy nikoho neutláčali. Nevlastnili zem ani jej bohatstvá. Nemali majetky, nemali teda čo brániť. Preto nikdy s nikým neviedli vojny. Nedržali nikdy v rukách zbranie. Napriek tomu Rómovia nevyhynuli. Rómovia nevymizli z povrchu zeme. V básni o ohni a železe ste napísali, že rómski kováči nekovali meče, ale lemeše, a predsa sa Rómovia zachovali. Zachovali sa ako národ, ako jedinečný fenomén na tejto našej zemi. Na tejto planéte Rómovia žijú a myslím si, že aj budú žiť. Napriek nepriazni osudu, Rómovia si dokázali zachovať svoju rómskú identitu, svoj jazyk a vlastnú kultúru, aj svoju ľudskú citlivosť, žičlivosť a verte či neverte, aj vnútornú hrdosť. Áno, hrdosť. V jednej svojej básni som napísal: sú hrdí ako čierny mramor. Ó, cigáni, hrdí ako čierny mramor. V prachu ciest sa rodia, v prachu ciest umierajú. Doteraz nevedno, kde sa končí život a kde sa rodí hlina. Mlčali sme 1000 ročia. Ale srdcia máme plné nevyrieknutých slov, ako more, do ktorého celý život vteká modrá rieka. A my máme duše smedné,
keď vyšľahne z črepníka lesa tulipán slnka. Cigáni, Romovia. Žijeme spolu celé stáročia. Spojení sme s nimi a oni s nami osudovým putom spoločného bytia a človečieho údelu. Položme si však ruku na srdce. Poznáme ich. Naozaj ich poznáme. Kto si trúfne povedať áno? Čo vieme o nich? Vieme toho veľa a zároveň aj málo. Vieme, ako vyzerajú, ako sa obliekajú, ako sa správajú. Vieme, ako žijú? Vieme, ako mnohí živoria v biede, špine, v zaostalosti, v nedôstojných ľudských podmienkach. Už počujem hlasy, kto za to môže, sami sú si na vine. Vieme, že časť Rómov získava obživu príživníckym spôsobom a dopúšťa sa trestných činov. Áno, to všetko o nich vieme, ale vieme aj to, že nie všetci sú takí a nie sú iba takými. Komu sa podarí nazrieť im do duše, presvedčí sa, koľko tam nájde dobra a hrejivého ľudského tepla. Rómovia sú o mnoho citlivejší a zraniteľnejší, ako by sa zdalo. Kto si získa ich dôveru, tomu otvoria srdce, odhalia mu svoju dušu, plnú rídzeho, nefalšovaného citu. Áno, je to aj otázka dôvery a dobroprajného vzťahu. Aj snahy poznať, pochopiť rozumom i citom. Najväčším bohatstvom Rómov je schopnosť, alebo je to dar Boží, spolucítiť s iným človekom a podeliť sa s ním o všetko, čo majú. Verte mi, Róm sa dokáže vcítiť do položenia iného človeka tak, ako by sa s ním úplne stotožnil. A keď niekto trpí, Róm trpí spolu s ním. Rómovia sú v citoch až detsky čistí a úprimní. Poznáme ich aj z tejto stránky. Vieme aj toto o nich? Vieme i nevieme. Niekedy nechceme vedieť. Narušilo by to našu vžitú predstavu o Rómoch. A tá ich rodinná súdržnosť, ten ich vrúcny citový vzťah matke, úcta k starým ľuďom, to sú hodnoty, ktoré dnes človek už len tak ľahko nenájde. Ľud môj, s čistou tvárou, z čierneho plameňa. Aj keď kvet železa vrúcne miluješ, nikdy tvoji kováči meče nekovali. V červenej ruži ohňa kovali podkovy, zvučné zvony ciest. V červenej ruži ohňa kovali lemeše, lesklé zvony čiernej zeme. Kovali, kovali. Ale či cigánsky kováči kovali aj svoje cigánske šťastie? Mnohí z nás lámu nad cigánmi palicu. Vravia, s nimi sa nedá ani po dobrom, ani po zlom. Vravia, všetky naše pokusy pozdvihnúť Romov z biedy a zaostalosti stroskotávajú na ich nezáujme, ľahostajnosti k svojmu osudu. Na ich neschopnosti adaptovať sa v prostredí, v ktorom im prichodí žiť. Vravia, oni sú nepolepšiteľní, nenapraviteľní. Chýba im vôľa. Nemajú dosť trpezlivosti. A ešte vravia, ako im máme pomôcť, keď oni našu pomoc odmietajú a sami si pomôcť nevedia. Pokoj ale ovoná i vešel ande im robí Zarioj bešel Alkárove Te našol a pobíske Smutné, smutné sú to otázky. Otázky bez odpovedí. Avšak sú tu ešte aj iné, rovnako naliehavé otázky. Otázky Romov nám, neromom. Prečo by sme mali byť takí ako vy? Prečo by sme mali žiť tak ako vy? A mať to, čo vy?
A čo ak v našich génoch je zakódovaný iný základný pocit života? Iný spôsob ponímania a chápania zmyslu života a iný spôsob videnia sveta. Iný stupeň citovosti a iný druh vnímavosti. Čo ak naše vnútorné zdroje radostí i bolestí, túžob i žiaľov sú iné ako vaše? Čo môže vedieť nerom o tom, čo je to byť Romom? Byť Romom vo svete stvorenom neromami. Šele romangero je klav. Keď slovo sto starých Romov. Jak gáčo prepháglia. Jeden bieli zneváži. Soskeo Romhy preáda svetos. Na čo je cigán na svete? Tele spáti v náne. Keď nemá žiadnu úctu. Na vašo dávlom hoj mante chalte den. Neprišiel som sem preto, aby ste mi dali jesť. Čak vašo dávlom hon maj páti v teden. Prišiel som sem preto, aby ste mi dali úctu. Albert Einstein kedysi napísal: predsudky je ťažšie rozbiť ako atóm. Predsudky. Ani si neuvedomujeme, ako hlboko sú zakorenené v každom z nás. A fungujú často i podvedome, ovplyvňujú naše názory, postoje, súdy. I odsudky. Oni sú takí a takí a je to. Ale ako im pomôcť? Ako? Čo si o tom myslí básnik Desider Banga? Romovia? Ak sa chcú vymaniť z biedy a zaostalosti, z toho marazmu, v akom živoria, musia siahnuť do vlastných zdrojov a tam hľadať silu a energiu na pozvihnutie sa. Nemôžu čakať spásu od nikoho. Sami si musia pomôcť. Teda musia objaviť vlastné zdroje sily. Ale aké sú to zdroje? Kde ich hľadať? A jedným z tých vlastných zdrojov je aj romská kultúra, história, tradícia, reč. To, čo robí Romov Romami a čo robí z nich ľudí, rovných a rovnocenných s ostatnými ľuďmi. Rozvojom vlastnej kultúry budú Romovia rozvíjať a duchovne obohacovať sami seba, ale zároveň tým prispejú ku kultúrnemu obohateniu celej spoločnosti. Užívaj radosť mladých rokov a vôbec nebuď zvedavý, ako je v hrobe. Tam je pokoj, niet biedy ani únavy. Keď ten čas príde, do rakvití zatlčú klince cigáni. Srdce už bolesť nepocíti a krivda ťa už nezraní. Jedným zo základných a určujúcich znakov každého národa, každej národnosti, je rodná reč. E-románi čip, čiže romský jazyk, je jedným z najstarších živých indoeurópskych jazykov. Je dedičom starobilej kultúry východu. Romovia si svoj jazyk priniesli k nám zo svojej pôvodnej vlasti Indie. Putoval s nimi celé veky po cestách a necestách Ázie, Afriky i Európy. Prežil a zachoval sa. A to je priam zázrak. Základom romčiny sú dialekty novohindúčtiny, ktorej jadrom je sanskrit. Romskými nárečiami hovorí dnes asi 35 miliónov ľudí na svete. Najviac ľudí romského pôvodu žije dnes v Rumunsku asi 3 milióny, v Bulharsku 2, v Maďarsku 0,5, na území Sovietskeho zväzu asi 1 milión Romov. A u nás? Odhady sú rozličné, od 400 do 700 tisíc Romov. Romani čip hi čip mra dajorakeri. Čip, co piel o čavoro la dajorakere tudeha, hi čip jeguleder po svito. Teraz vám to preložím do slovenčiny. Romský jazyk je reč mojej matky. A reč, ktorú dieťa strebáva spolu s materským mliekom,
stane sa navždy tou najsladšou a najkrajšou rečou pod slnkom. Tak je to aj so mnou. Eromanič chyb. Romský jazyk. Učím romský jazyk na katedre romskej kultúry v Nitre a nanovo pre seba objavujem to zázračné bohatstvo skryté v tomto prastarom indoeurópskom jazyku. Iná vec je, že romčina ako moderný komunikačný prostriedok nemala možnosť sa rozvinúť naplno, zakrnela. Ale ako nositeľka estetických významov je romský jazyk obdivuhodne vyvinutý. Vyznačuje sa mimoriadnou schopnosťou vyjadriť city a pocity človeka, evokovať emotívnosť a zvukomalebnosť. Dôkazom toho sú romské rozprávky, povesti, porekadlá, piesne. Pre básnika má romská reč ešte čosi. Je to jazyk s bohatou a originálnou obrazotvornosťou. Má priam zázračnú schopnosť tvorenia básnických obrazov, metafor, synoným, originálnych prirovnaní, ktoré sa len ťažko dajú preložiť do iných jazykov. Myslím, že romský jazyk ešte len čaká na svojich objaviteľov, ktorí by ho prebudili z tisícročného spánku. Mladosť sa mi pominula, obídem však celú zem, kým svoj hrob si niekde nájdem, veľa čižiem zoderiem. Daj mi, Bože, fúru zlatiek, mne ich ani netreba, ale či mám ako žobrák prikvitnúť ti do neba. V romskom jazyku, v jeho nárečiach, rozvíja sa rôznorodá a bohatá tvorivosť Romov. Rozprávky, povesti, legendy, báje, veštby, zaklínačky i piesne. V romských rozprávkach, ako v každých rozprávkach, odohráva sa večný boj dobra so zlom. A dobro vždy zvíťazí. Vystupujú v nich víly kesají, podzemní duchovia, locholiko, zlaté ropuchy, čierni princovia. Ale aj démoni. Mužský démon Melalo, vták s dvomi hlavami, ženský démon Lii, vampír Džuklanuš, psí človek, strigy Čochají a diabol Ben. Avšak romský ľud si vymyslel okrem zlých duchov, strík a čarodejníc aj dobré víly Čochají a múdre veštkyne a ženy Gule Romni a Lačhe Romni. Tieto chránia Romov pred silami zla. A pomáhajú im v tom dobrí duchovia. Duch vody Nivaši, duch zeme Phuvaši, súdičky Urmi i dobré tety všetkých romských detí Bibi. Sám zbieram a prekladám do slovenčiny romské ľudové rozprávky, rozprávania, povesti i piesne. A je to, ako by som načíral do studne, ktorá má zázračný prameň, nevyčerpateľný, lebo stále priteká. Netrhaj ten útly kvietok, pozri sa mi do očí. Žijeme len jedno leto, zimný mráz nás znivočí. Cigánočka, sama posúď, aj nás čaká taký osud. Husto prší na kopce, nech si prší koľko chce. Pri milom mi dobre je, ramenom ma zohreje. Si pekný kus mládenca, v tvojich rukách nájdem sa. Svet sa so mnou zakrúti, len ma ľúb až do smrti. Romská ľudová tvorivosť je naozaj bohatá. Vyznačuje sa svojským videním sveta a ponímaním života. Táto kultúra je originálna, neopakovateľná svojou obrazotvornosťou, citlivosťou, zmyslovosťou, vzťahom k prírode. Cigán a príroda jedávajú z jedného taniera. Napísali ste v jednej zo svojich básní. Žiaľ, ťažké životné podmienky, nízka vzdelanosť a kultúrnosť neumožnili Romom rozvíjať všetky druhy tvorivosti. Nerozvinula sa napríklad poviedková, románová či dramatická tvorba, ani výtvarné umenie. Za to v piesňach, tanci a hudbe
prejavilo sa prirodzené nadanie Romov v najvyššej miere. Cigánsky tanec. Romovia majú rytmus v krvi. Rom tancuje celým telom a celou dušou. Všetky žilky v ňom hrajú. Z každého pohybu tanečníc a tanečníkov príšti detský číra a spontánna radosť zo života. Romský tanec je dosiaľ príbuzný svojim štýlom indickému tanečnému umeniu. Je to priam neuveriteľné, ale po celé stáročia žije romský tanečný prejav v pôvodnej, nefalšovanej podobe. Tanec je vrcholným aktom estetického sebavyjadrenia a prirodzenej tvorivej sebarealizácie Romov. Pohyby tanečnice v solovom tanci sú plavné, graciózne, hlboko precítené a zároveň oslnivo zmyselné. Rytmus a vlnenie vychádza zvnútra. Zmocňuje sa bokov, brucha, prs, vstupuje do rúk a dlaní a napokon vrcholí virtuóznou hrou prstov. Tak mi karty veštili, že už moje čierne oči neuvidia milého, že ho do mňa ginej bočí. Sama chodím po svete a on lieta za dievkami, nech mu teda zhnie bok a pod ním sto snopkou slamy. Šatka mokne slzami. Oj, nech pán Boh, nech ho skruší za to, že ma opustil, nech mu čerti sedia v duši. Nech mu posteľ vydlabú, keď tá moja bola slabá. Nech mu zhoria útroby, nech s ním spáva had a žaba. Romovia musia odkliať svoju kultúru nielen pre seba, ale pre celú našu spoločnosť. Viete, svet dnes spieje k akejsi kultúrnej a civilizačnej uniformite, k nivelizácii kultúrnych hodnôt a práve originálne národné kultúry a estetické umelecké hodnoty rozbíjajú tú uniformitu. Obohacujú nás o nové estetické zážitky a všetko, čo duchovne obohacuje človeka, si zaslúži, aby sa rozvíjalo. Romány Gili, cigánska pieseň. Aká je tá pieseň? A aká je ich duša? Taká je i pieseň, plná vlnobytia citov, neskrotného, nesputnaného ohňa, spontánej radosti. Ale aj plná žiaľov a smútkov, plná úzkosti a plaču nad osudom Romov i nad údelom človečím na tejto zemi. Nečudo, že život cigánom týchto slobodných detí prírody a ich hudba, piesne a tance plné citov a vášní stali sa zdrojom inšpirácie pre mnohých svetových umelcov, básnikov, spisovateľov i hudobných skladateľov romantizmu. Mizet, Igo, Puškin, Lermontov, Lord Byron, Lorca. Bez cigánskych motívov si nedokážeme predstaviť veľkú literatúru a hudbu romantizmu 19. storočia. Liszt, Beethoven, Bizet. Romantizmus posunul ľudstvo v myslení, cítení a ponímaní života o celé veky dopredu. A v tomto veľkom pohybe ľudského ducha nechýbala romská kultúra. Oh,
Romská hudba sa vyznačuje osobitným štýlom podania. Pre cigánskych primášov a husľových virtuózov je charakteristické mäkké až vláčne nasadenie tónu, voľný rubátový prednes a hravý rytmus. Romskí hudobníci rapsodický charakter svojej hry spestrujú ornamentálnym prelamovaním, cifrovaním a zmenou nálad. V romskej hudbe je vždy viac vrúcneho, rozbúreného citu a nálad ako rozumového a vôľového úsilia. Pretože romskí hudobníci často preberajú motívy ľudových piesní a štýlu hudby národov, medzi ktorými žijú, mnohým vytýkajú nepôvodnosť. Romovia vo svojej vlastnej tvorbe sú originálni a neopakovateľní. Je pozoruhodné, že najznámejší a najslávnejší cigánski primáši 18. a 19. storočia v Uhorsku pochádzajú zo Slovenska. Nesporne veľkú zásluhu pri formovaní ich hudobného profilu a štýlu zohral ich styk so slovenskou ľudovou piesňou. Romskej duši je slovenská pieseň blízka svojou baladickou melodičnosťou, citovou vrúcnosťou a detskou úprimnosťou. K slávnym uhorským primášom pochádzajúcim zo Slovenska patrili Ján Bihári zo Šamorína, Michal Barna z Iliašoviec, Ignác Ružička z Rače, ale aj chýrna primáška Františka Rákociho II., Cinka Panna z gemerskej obce Slané. Osobitné miesto medzi cigánskymi primášmi mal Jozef Piťo z Mikuláša, ktorý hrával na zhromaždeniach Matice Slovenskej a obľúbili si ho mnohí slovenskí národovci. Piťo mal však nielen obdivovateľov, ale aj odporcov. Tí mu vyčítali, že pocigánčuje slovenské piesne. Zoberiem ťa do náručia. Zaspím s tebou ako kráľ. Ty si taká pekná rúča. A rúča je vôkol hučia, čo by som ťa šanoval. Na čo sú mi tvoje slová, na čo chladné náručie? Rúžový kvet mojej lásky namočil si do žlče. Nechala ma pekná láska pod zelenou dúbravou. Aj tak modré nebo žehnám, nech jej žiari nad hlavou. Myslím, že budúcnosť Romov sa bude uberať dvomi smermi. Časť Romov sa asimiluje so slovenskou spoločnosťou a stratí svoju romskú identitu. Veď už dnes veľa Romov nevie po romsky, nežije po romsky, necíti sa byť príslušníkmi romského etnika. Je to vec ich voľby a rozhodnutia. A druhá časť? Druhú časť Romov však tvoria tí, ktorí si začínajú uvedomovať svoje romstvo a hrdo sa hlásia k nemu. A bude ich podľa môjho názoru stále viac. A práve kultúra tu môže zohrať rozhodujúcu úlohu. Najmä v procese sebauvedomovania a hľadania vlastnej duchovnej identity. Kultúra, kultúrnosť. Romovia si čoraz nástojčivejšie začínajú uvedomovať, že bez rozvoja vlastnej kultúry a zvýšenia svojej kultúrnosti nepohnú sa z miesta. Preto vznikajú spoločnosti romskej kultúry, tanečné a spevácké súbory, festivaly romskej kultúry. Uvažujú o vzniku romského divadla a profesionálneho telesa romských piesní a tancov. Jedine kultúra dáva človeku možnosť plnohodnotného pocitu života a účasti na ňom. A navyše, kultúrny Rom sa dokáže včleniť do spoločnosti a spolunažívať s ňou bez konfliktov. Kultúra, najmä vlastná romská kultúra, bude mať obrovský vplyv na to, aby sa Romovia vyrovnali s ostatnou spoločnosťou a stali sa rovnoprávnymi a plnohodnotnými občanmi tejto krajiny. Kultúra je naším spoločným bohatstvom. Thank you.